Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Dnes začíname novú sériu. Budeme sa menovať frameworku menom Vue.js. Vue.js je progresívny javascriptový framework. Pretože táto séria bude venovaná hlavne začiatočníkom, tak si musíme povedať, čo to vlastne znamená framework. Čo je to progresívny framework? Framework, slovenský názov aplikačný rámec, je softverová štruktúra, ktorá slúži ako podpora pri programovaní a vývoji a organizácii iných softverových projektov. Môže obsahovať podporné programy, knihovne API, to je aplikačné rozhranie, podporu pre návrhové vzory alebo doporučené postupy pri vývoji. Často môžete nájsť na internete, na YouTube tutoriály, ktoré využívajú online programy, napríklad JS Fiddle. Tu môžete do jedného rámčeka písať HTML, do druhého JavaScript, tu CSS a tu vidíte hneď výsledok. My však budeme pracovať s Visual Studio Code, to je program editor od Microsoftu. Toto vyzerá byť zaujímavá kniha o Vue. Druhá verzia. Už ten obal je zaujímavý. Zaslúži si, aby sme sa pozreli na tento obal na celej obrazovke. Tá kniha ešte nie je celkom hotová. Hotová je na 99%. Ale zaujímavé, že posledná aktualizácia bola ešte 31. marca. Tak sa to niekde zaseklo na tom 1%. No a pozrieme si čo táto kniha obsahuje, vzorovú kapitolu. Tu sa dočítame, že tá základná knižnica sa sústreďuje iba na Vue vrstvu. No a preto aj názov tohoto frameworku je Vue, pretože toto slovo Vue a toto slovo sa rovnako číta. Slovná hračka. Podobne ako je slovná hračka aj slovenská stránka USK, kde si pozrieme video z Prlajsov, mýty o našej zemi. Je to z toho dôvodu, že príklady, ktoré budeme vytvárať v tomto frameworku, budú čerpať textovú inšpiráciu z Plochozeme, čo je séria kníh Terryho Pratchetta. Ha! A preca nie je plochá. Či už tomu veríte, alebo nie. Takto vyzerá program vo Vue tej základnej verzii. Všimnime si tieto dvojité zátvorky. To je typické aj pre Angular. No a čo je vlastne zmyslom týchto frameworkov? Je to implementácia vlastne štruktúry MVC. To je skratka od Model View Controller. Model to sú data. Data vidíme tu. Vue to je pohľad, to je vlastne to, čo vidíme na stránke. A prepájame data, JavaScript, s HTML. Táto premenná sa prepojí s touto premennou. No a to prepojenie môže byť obojstranné. Že zmena tejto premennej sa prejaví tu a zmena premennej
vyvolá na akciu užívateľa v HTML sa prejaví aj tu. No a paradoxne si môžeme ukázať príklad nie v Vue.js, ale v Angulari. Tu vidíme, že Angular tiež používa tieto dvojité zátvorky, dvojité kučeravé zátvorky. No a tu môžeme napísať, dajme tomu, plochozem. A všimajte si, že ako sa to hneď mení. Meníme HTML a mení sa aj tá premenná name. No, toto je magické. Ak vás to nenapĺňa úžasom, tak ste asi neprogramovali ešte nikdy v JavaScripte. Ak ste programovali, tak vidíte na tomto programe mágiu. Dá sa to naprogramovať aj v čistom JavaScripte, takzvanom vanilkovom JavaScripte. To by bolo imperatívne programovanie. My sme museli presne písať program, ktorý zisťuje udalosť stlačenia písmena. Táto udalosť sa potom využije na to, aby sa aktualizoval aj tento veľký nadpis. My sme museli získať prístup k tomu nadpisu a aktualizovať ho. Tu máme ukážku deklaratívneho programovania, kde nás nezaujíma, ako dosiahnuť to, že v tomto poličku aj v tomto nápise bude rovnaký nápis. Len hovoríme, že to chceme. Chceme, aby sa tu objavilo meno. No a tieto dve kučeravé množinové zátvorky majú anglický názov handlebars, čo je tiež šablonovacia knižnica, ktorá sa používa často z Node.js, z Express.js. No a je to iný názov, je mustache fuzzy. Tak tu máte tých fúzov požehnanie. A z tohoto, z týchto fúzov, keď dáme renderovať šablónu, dostaneme HTML. V dnešnej lekcii nebudeme programovať, prejdeme si len úvod, čo je to Vue.js. Vue, vyslovované Vue, ako Vue, to sme už videli pri tej slovenskej stránke Vue.sk, ktoré vlastne využíva podobnú slovnú hračku. Tak Vue.js je teda progresívny framework. Už vieme, čo je framework, a ešte nevieme, čo znamená progresívny framework. Tu si môžeme pozrieť slajdy od tohto autora, Evan Yu. Takže čo je to progresívny framework? Malé jadro. Jadro Vue.js má okolo 19 kB. Deklaratívny spôsob renderovania. To sme videli pri tých množinových zátvorkách, pri tých fúzoch Vue.js existuje veľké množstvo podporných knižníc. SPA to je skratka od jednostránkových aplikácií, single page application. No a sú také stránky, ktoré sa chovajú nie ako webové stránky, ale ako aplikácie, ktoré ako keby nepotrebovali prístup na internet. Nahrá sa iba jedna stránka a ten obsah tej stránky sa mení na príslušné časti podľa interakcií s užívateľom. To znamená, že sa nenahrávajú stále nové a nové stránky, že sa to kompletne premazáva,
ale ak sa už niečo nahráva, to sa nahrávajú iba nejaké dáta, ktoré potom ovplyvnia vzhľad stránky, alebo sa nemusia nahrávať nič. JavaScript pridáva na stránku to, čo užívateľ potrebuje. No, toto je to, že ten framework nás nutí pracovať tak, ako si on vyžaduje. Najskôr budeme pracovať s jednoduchou verziou, klasické HTML, JavaScript, CSS, ale potom nastane šok a začneme využívať najmodernejšie technológie, ktoré sa objavili po objavení Node.js. Budeme používať Webpack, ktorý nám umožní pracovať aj so súbormi s koncovkou view. Čo ten Webpack robí? Vidíme, že môžeme mať súbory rôzneho typu, ktoré navzájom od seba závisia. JS to je jasné, to je JavaScript. Coffee to je tiež JavaScript. Má sa povedať, že ako keby predchodca najnovšej verzie JavaScriptu ES6 má zjednodušenú syntax v porovnaní s JS. Má tam viacej to syntaktického cukru. PNG je obrázok, LESS to súvisí s CSS, JATE to je šablonovací jazyk, nahradený teraz iným názvom PUK. No a všetkého tohoto nám Webpack vytvorí statické zložky, všetko, celý JavaScript vloží do jedného súboru, najčastejšie s menom Bundle. Bundle.js, prečo to aj volá Bundler. No a podobnú funkciu ako Webpack má aj Browserify, ktorý nám umožňuje robiť s JavaScriptom to, čo je momentálne možné iba s Node.js na strane servera. To znamená, že môžeme prepájať navzájom moduly. Takže sa naučíme pracovať aj s NPM, čo je Node Package Manager. Takže si to zopakujeme. Vue je progresívny framework na budovanie užívateľských interfejsov. Dá sa využiť ten Vue na jednostránkové aplikácie. No a teraz vám ukážem ten šok, ktorý vás čaká po pár lekciách, keď uvidíte, ako ľahko sa s tým Vue.js pracuje, tak potom nastane tento šok, keď postupíme na vyšší úroveň, keď nám už nebudú stačiť malé alebo stredné projekty, tak sa dostaneme k tomuto. Tu vidíme tú koncovku Vue. No a takto vyzerá komponent. No, komponent, to si môžete predstaviť, ako keby ste chceli vytvoriť vlastnú HTML značku. Tu určujeme, ako to bude vyzerať. Bude tam nejaký pozdrav, ten pozdrav získame z JavaScriptu. Slovo greeting sa nahradí slovom ahoj, čiže získame ten notoricky známy program Ahoj svet. No a tu máme štýl. Takže komponent je zložený do šablóny z HTML, nejakej business logiky, ktorú predstavuje JavaScript. A máme tam ešte aj štýl. No a čo je zaujímavé, môžeme definovať štýl, ktorý platí iba pre našu šablónu. To určuje toto slovíčko scoped, obor platnosti. Takže
tento štýl bude platiť iba pre našu šablónu, pre nič iné. Ale keď ten prvotný šok prekonáte, bude radosť pracovať aj s týmto view. Ešte nás tu čaká v dnešnej lekcii jedna časť, porovnávanie s inými frameworkmi. Do rodiny frameworkov, kde patrí aj Vue, patrí React, ten vyvíja Facebook, potom AngularJS a Angular. AngularJS a Angular 2 predstavujú úplne iný prístup. Napríklad Angular 2 využíva TypeScript, čo je JavaScript, pri ktorom sa určuje aj typ premenných. Nemôžeme meniť, keď určíme, že typ premenné je číslo, nemôžeme o chvíľu priradiť do tej premennej reťazec. TypeScript je vlastne nadstavba JavaScriptu. Je JavaScript, v súčasnosti je to verzia ES5, ale už je veľa implementované aj z tej skvelej novej verzii ES6 a ešte nad tým je TypeScript. No a existujú aj iné frameworky, napríklad Ember, Knockout, Polymer a tak ďalej. Z týchto frameworkov mám tutoriál k AngularJS, a to kvôli tomu, že ho vymyslel Slovák Miško Hevery. No a ak ste zvedaví, ako vyzerá jeho slovenčina po dlhých rokoch v USA, kde sa aj s rodinou odsťahovali, a aký je zmysel, jeho zmysel pre humor, tak si môžete povedať túto lekciu. Je to hnedé a skáče to na lane. Na vzťah medzi Angulárom, Reactom a Vue reaguje Maximilian Schwarzmiller. Tento má dobré kurzy na Udemy o programe Angular 4. Odporúčam. How about Vue? I like Vue.js a lot. For me, it's a bit like if React and Angular had sex. And we really have a great framework there with a lot of great ideas from both our frameworks, from Angular and React. Ak hľadáte kurzy o Vue.js, tu odporúčam netového ninju a tento zoznam videí a má videá aj o webpacke. No a dobre by bolo si pozrieť aj tutoriály o Git. Končím túto úvodnú zoznamovaciu lekciu. V ďalšej lekcii už začneme programovať.